ďalšej ceste v praxi, ale ja pevne verím, že v prípade bakalárskeho štúdia aj štúdiu na Facebooku som veľa, veľa úspechov. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem pánovi rektorovi za úprimné a pozbudzujúce slova, za uznanie Fakulte špeciálnej techniky a vyslovené želania pre našich absolventov. Vaša magnificencia, vaša spektabilita, vaše honorability, vážené dámy, vážení páni. Týmto považujem slávnostnú promóciu absolventov doktorandského a bakalárskeho štúdia, študijných programov strojárske technológie a materiály a špeciálna strojárska technika na Fakulte špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne za skončenie.
Cez hlavicu ti me pažnati.